Ahojte všetci, volám sa Peter a toto je môj služobný pes Ivor alias Iron. Iron má 4 roky a je zameraný na prácu v klasickej kinológii s kategóriou VŠ3 a je so mnou už od šteniatka. Máme za sebou už niekoľko súťaží a úspechov, medzi najväčší úspech patrí víťaz majstrovstiev Slovenska v klasickej kinológii a víťaz na medzinárodnom zvode služobných psov v kategórii A policajných psov. V kinológii pracujem 17 rokov a na tejto práci ma najviac baví práca s ľuďmi v tejto komunite, tak aj práca so psami a ich výcvik, pretože pritom sa človek nikdy nenudí. S Ironom pracujeme na vonkajšej hranici s Ukrajinou, kde je naša práca zameraná hlavne na hľadanie osôb a vecí súvisiacich s nelegálnou migráciou.